Kľúčové slová sú základným prvkom AdWords. Kľúčové slová, ktoré si zvolíte, sa použijú na zobrazenie vašich reklám ľuďom. Mali by ste si vybrať kľúčové slová, čo najrelevantnejšie k tomu, čo ponúkate, aby ste zasiahli najrelevantnejších ľudí, u ktorých je najvyššia pravdepodobnosť, že sa stanú vašimi zákazníkmi. Keď niekto vyhľadáva na stránkach Google, vaša reklama môže byť vhodná na zobrazenie na základe podobnosti vašich kľúčových slov s vyhľadávanými výrazmi danej osoby. Kľúčové slová sa používajú aj na priradenie vašej reklamy k lokalitám v sieti Google, ktoré súvisia s vašimi kľúčovými slovami a reklamami. Ak ľudia vidia priamu spojitosť medzi vašou reklamou a ich vyhľadávanými výrazmi, vašu stránku navštívia s vyššou pravdepodobnosťou. Pridať kľúčové slová do kampaní cielených na iba vyhľadávaciu sieť, prípadne aj vyhľadávaciu aj reklamnú sieť, môžete takto. Prihláste sa do svojho účtu AdWords na stránke adwords.google.sk. Choďte do karty kampane a kliknite na kartu Kľúčové slová. Kliknite na tlačidlo plus pridať kľúčové slová v hornej časti tabuľky s kľúčovými slovami. Vyberte reklamnú skupinu, do ktorej chcete pridať kľúčové slovo. Pridajte kľúčové slová do poľa pre kľúčové slová tak, aby bolo každé v samostatnom riadku. Kľúčové slová môžu zahŕňať viacero slov. Prípadne, ak si želáte kľúčové slová pridať vo vloženom hárku, kliknite na odkaz Pridať kľúčové slová pomocou hárka. Kliknite na tlačidlo Uložiť. Ak nepridáte cenovú ponuku špecifickú pre kľúčové slovo z tabuľky kľúčových slov, služba AdWords použije predvolenú cenovú ponuku reklamnej skupiny. Ak si chcete prezrieť svoj zoznam kľúčových slov, stačí, keď kliknete na konkrétnu kampaň a reklamnú skupinu a pôjdete do karty Kľúčové slová. Ak sa chcete dozvedieť viac o kľúčových slovách alebo vo všeobecnosti o AdWords, nazrite do nášho AdWords pomocníka.